Bol jeden kocúrik pazúrik, ktorý mal zamestnaných rodičov. Mama oblizovala na poštovom úrade známky. A otec poľoval v poli na myši. Vždy, keď ráno odchádzajú z domu, svojej ratolesti nakazujú. Buď dobrý, synáčik, pokým sa nevrátime. Áno, mamička, odpovie kocúrik. A nie, aby si sa hrnul k hrncom, nakazuje mu otec. Áno, áno, otecko, sľubuje pazúrik aj jemu. K tým hrncom sa myšky nehrňte. Radšej sa so mnou dáko užitočne zahrajte. Dobre, zahráme sa s tebou na schovávačku, povedia myši. Najprv sa schovám ja vám, činí sa kocúrik pazúrik. Už môžeme hľadať, pýtajú sa nedočkavé myši. Ešte nie. Už? Už. Kde len ten pazúrik môže byť? Ako sa nám dobre schoval. Nič mu nevidno. Ani ucho, ani brucho, ani chvost. Konečne sme ťa našli. Ale myšky, ja nie som v hrnci, ale tu. No, ako som sa vám schoval? Veľmi dobre. Teraz sa my schováme tebe. Už? Ešte nie. Už? Už. Nie, tu sme iba my škvarky. Zaznie z hrnca rázna a jasná odpoveď. Ani tu nie sú. Pozriem sa ešte raz. Nie ste náhodou predsa len tu. Nepovedali sme ti zreteľne, že tu nie sme? Rozhorčujú sa myši. A prečo ste tu v tomto hrnci so škvarkami? Nevymýšľaj si. Kde tu máš škvarky? A keď nie sú tu škvarky, nemáme tu čo robiť ani my. Prepáčte mi, milé myšky, naozaj tu nie ste, to ma iba klamali oči. Neprepáčime, veľmi si nás urazil,
keď si nás upodozrieva, že sa skrývame v hrnci so škvarkami. Už sa s tebou nehráme. Keď sme napratané, nám sa nikdy nechce hrať. Riekaš, synáčik môj jediný, chlácholí ho mama. Myšky sa so mnou nechcú hrať, lebo som ich upodozrieval, že sa schovali do toho prázdneho hrnca. Ale veď ten bol plný škvarkov, zabedákajú rodičia. Prepadené myši. Nebol kocúr doma, zase hodovali, povedal kocúr a urobil za rozprávkou bodku.